Máme mesiac vlastne v novom roku a mňa ale by zaujímalo v tejto chvíli v prvom rade spraviť taký odpočet, čo všetko sa vám podarilo v tom roku minulom teda vybudovať, na čo ste mali a možno aj čo ste chceli a nespravili ste teda kvôli niečomu, pravdepodobne kvôli financiám. Tak čo všetko, do čoho všetkého ste sa pustili v minulom roku v Hodruši, v Hámroch a teda čo všetko ste teda spravili? Bolo to rôzne veci, ktoré sme aj chceli a nespravili a ktoré sme aj chceli aj spravili. Ale podstatné veci boli to, že sme vlastne urobili požiarnú zbrojnicu, strechu, ktoré si viac menej naši požiarníci svojpomocne urobili, ale vlastne s finančnou podporou obce. To bola dosť veľká investícia. Takisto investícia do miestnych komunikácií, kde sa spravila cesta v Špici Piargu a takisto námestie vyasfaltované v Banskej Hodruši. Takisto Špici Piargu ako takom po vlastne x ročnej prietrží mračien, keď nám zobralo kus cesty, vlastne tá sa zastabilizovala. To bola tiež dosť vysoká investícia. A musíme si uvedomiť, že na základe toho, že boli postavené byty, nám stúpla pôrodnosť a tým našťastie aj vlastne obsadenosť materskej škôlky, nakoľko predtým, ako neboli postavené byty, sme mali dve triedy v materskej škôlke, neskôr sme otvárali tretiu a vlastne aj štvrtú triedu a tam išli tiež dosť veľké investície. Takže možno, že som na niečo zabudol. Chceli sme vlastne riešiť aj klopačku, kde sme požadovali aj dotáciu z Ministerstva kultúry na obnovenie svoj dom, ale vlastne tam sme neúspeli. Takisto chceli sme dobudovať vodovod na Kopaniciach ako posunúci zdroj pitnej vody v časti Dômky. A keď sa vrátim k tej klopačke, tak vlastne pri rozpočtoch sme vyčlenili v rozpočte určitú sumu, a tá, ktorá by nebola postačujúca sa bez nejakej dotácie, tak vlastne sme nepúšťali sme do toho, lebo to nemalo zmysel, aby sme niečo riešili, pretože bolo tam vlastne aj naprojektované a vlastne rozpočtované aj lešenie. A osobne si myslím, že nemá zmysel, keď postavíme nejaké lešenie okolo celej klopačky, že by sa spravila len strecha, pretože to lešenie len bolo vlastne nacenené zhruba okolo 4000 eur. Takže nemá zmysel. A vy ste koľko vyčlenili? My sme vyčlenili 5000 eur. Aha, kompletne na kompletnú strechu. A to by nestačilo ani na jednu tretinu vlastne tej strechy. Pretože treba si uvedomiť, že je to národná kultúrna pamiatka a vlastne v území UNESCO. A treba tam dodržiavať tie pravidlá, ktoré sú podmienené pamiatkovým úradom. Čiže taký zvláštny režim, tvrdší a tým pádom drahší. Tvrdší aj drahší, pretože sme mali podmienku, aby ten šindel, ktorý tam bude kladený, aby nebol pílený, ale bol štiepaný a presne podľa moreny, ako má byť, aby tá vlastne životnosť toho bola dodržaná. Takže sme sa rozhodli s tým, že pre rok 2017 presunieme tie peniaze a takisto požiadame Ministerstvo kultúry na komplexnú rekonštrukciu tejto klopačky a vlastne pri prvých rozpočtoch to vyšlo takmer až na 60000 eur. Tak to ste dobre, z 5000 stúpli na 60. Ale sme vlastne žiadali tieto peniaze z Ministerstva kultúry z tejto sekcie a vlastne prebehol tam aj výskum pamiatkový, ktorý nám vlastne robil zamestnanci Ministerstva kultúry vlastne pod sekciou, ktorá sa nazýva Pro Monumenta a chlapi spravili vlastne kompletnú vlastne tú štúdiu, ako by to malo vyzerať.
a aké materiály by sa mali použiť, čo by sa tam malo ešte spraviť, pretože niektoré základné veci, ktoré už pri prvej obhliadke sme vlastne spravili, ale to boli tie základné veci, odvodnenie, a aby túto klopačku vlastne nám neobtekala voda, tak sme nejaké obtokové jarky spravili, za ktoré nás spravili viac menej aktivační pracovníci. A samozrejme, takýmto spôsobom by sme chceli ísť. Ste si pomohli. No plynule sme sa dostali vlastne už do roku 2017, čo by ste chceli. Neviem, či si už všetko povedal to, čo bolo v roku 2016. No, možno, že som niečo pozabudol. Ale toto bolo to podstatné. Podstatné je možné, že som pozabudol niektoré veci. Ale toto boli tie najväčšie asi investície, predpokladám. Zrejme, áno. Uh-huh. A by sme chceli, vlastne keď sme sa dostali k tomu roku 2017, tou klopačkou vlastne som už povedal, že čo by sme chceli vlastne ju obnoviť. Takže čo vás čaká v tomto čaká roku? Čaká nás táto klopačka, potom taká dosť väčšia investícia, vlastne kde už máme peniaze aj na účte, komplexná rekonštrukcia strechy na základnej škole, tak to bude vlastne úplne komplexná, takže nový krov, nové strešná krytina aj všetko. Ďalej by sme potrebovali nejaké udržiavacie alebo vlastne práce, potrebujeme domy dôchodcov a týchto sociálnych služieb. Tam je už potrebné výmena dlažby a tieto zariadenia. Čaká nás. To je vaše? To je pod vami? To funguje pod obcom? Domov sociálnych vecí a služieb vlastne je naše zariadenie ako samostatný právny subjekt s tým, že budova ako taká patrí vyššiemu územnému celku. Ale v zmluve sú vlastne bežné údržby, nie zhodnocovanie stavby, ale len údržba ako taká. Takže tak musíte do toho investovať, keďže už tam investovať musíte hlavne do tej údržby, pretože na tých chodbách niektoré treba vymeniť linoleum za buď zaplávajúcu podlahu alebo linoleum. Takisto dlažba na terase už je zastaralá, odskakuje nás a zrejme riaditeľka tohto domova avizuje, že už je problém aj s kotolňou ako takou. Je možné, že bude potrebná výmena kotlov. Technológií. Takisto výmena kotlov z časti prebehla po havarijnom stave v materskej škole, kde bude treba ešte vyregulovať systém a takisto budeme potrebovať osadiť zo pár ďalších radiátorov na chodbách, pretože zráža sa nám tam voda a potrebujeme to vlastne vyriešiť. A takisto potrebujeme doriešiť strechu na materskej škole a takisto aj na kuchyni v materskej škole, kde je aj kotolňa, to je tiež ďalšia budova, kde nám prakticky zateká. Ďalším projektom je dobudovanie na kopaniciach Dômky, kde sme dávali žiadosť na Envirofond na posilnenie vodného zdroja, ktorý by sme chceli tento rok dokončiť, aby sme mohli. Čo to je? Vysvetlíme ľuďom posilnenie zdroja. Oni tam majú nejaký vodovod a vy to chcete. Je tam vodovod, ktorý vlastne bol prakticky kedysi len z jednej studne alebo vlastne z jedného zdroja. A neskôr sa vybudovali ďalšie dve studne, ktoré vlastne aj tak nepostačujú na zásobovanie ľudí v tejto lokalite. A pribúdajú tam aj chalupy a momentálne nemôžeme ich zásobovať pitnou vodou, pretože ten zdroj ako taký nepostačuje. Takže smerom do Kohutova bol už vybudovaný záchyt vody. Je už vlastne aj potrubie zakopané v zemi do vlastne rezervoára, ktorý je. Je potrebné to len oživiť technológiou a vlastne aj systémom, ktorý nám bude znovu chlorovať, pretože teraz momentálne je tam kvapkový chlorátor a potrebujeme dobudovať tým spôsobom, že bude nám dávkovať chlor alebo vlastne toto zariadenie priamo do potrubia.
ktoré je vlastne jednoduchšie, pretože nám chloruje teraz do tohto zdroja, či je odber alebo nie je odber kvapkou a tak to bude vlastne dávkovať len čiste, keď bude pri odbere. No, to je ďalšia akcia. Potom vlastne sme zadali štúdiu na vybudovanie zásobovania vodou v časti Banská Hodruša. Na tejto štúdiu sa vlastne už od vlaňajšieho roku pracuje jedna firma. No, to ma zaujíma, pristavme sa pri Banskej Hodruši, lebo to je väčší problém teda. Odkiaľ ste tam dotiahli, alebo teda dotiahnete ten zdroj a o koho sa to bude týkať? Akože budú tam... No, vlastne keď si uvedomíme, tak tá Banská Hodruša je zásobaná po Tergotňu, vlastne vodárenskou spoločnosťou. A ďalšia časť vlastne je tiež vodárenskou spoločnosťou, zásobovaná vlastne Kameň a tie okolité Horná Hodruša. A takisto je zásobená vlastne z obecného vodou, čo je z Mikuláš Tôlne. A tá časť, rozdiel medzi týmito dvomi časťami nie je zásobená pitnou vodou z verejného vodovodu, ale len lokálnymi zdrojmi, ako sú vlastne studne. A tie sú zásobené. Chceli by sme vlastne túto vodu po konzultácii s vodárenskou spoločnosťou zásobovať takisto z tohto zdroju, ktorý je v Dolných Hámroch, pretože som si myslel, že budeme môcť pokračovať plynule od Tergotne hore, ale pri bližšom zistení a konzultácii s vodárenskou spoločnosťou to potrubie ako také by nepostačovalo, takže bude sa musieť vlastne budovať potrubie až od Sandriku s rôznymi prečerpacími stanicami a vlastne s rezervoármi, ktoré by zásobovali túto časť pitnou vodou. Čiže to idú vymieňať, akože tie rúry, ktoré sú tam, plus ešte nejaké prečerpávačky? Zatiaľ by ostali tieto, ktoré sú a viac menej plynule by sa napájalo vlastne v tomto. Ale to teraz hovoríme sa len o štúdii a nejakom projektovom zámere, pretože z vlastných zdrojov by sme to neboli schopní spraviť. A to je ten projekt, alebo taký uvažuje nie len o zásobovaní pitnou vodou, ale aj odkanalizovanie týchto domov, pretože už je logické, že keď budeme robiť jednu rihu, aby v tej jednej rihe boli aj tieto veci a prebiehajú nejaké rokovania, že vlastne až to bude možné, že do tejto rihy by sa dal aj kábel, čo sa týka nejakých posilnenia internetu, pretože je veľký problém, čo sa tohto týka v časti Banská Hodruša, ale aj v Dolných Hámroch. Takže uvažujeme aj o tom, že by sa tieto veci spravili. A máte teda s nimi, s tými vodárňami, už ste v takej dohode, že to oni chcú? Momentálne vlastne sme prešli tieto veci, ktoré robí sa štúdia, ktorá vlastne nám dá na niektoré otázky, ktoré sme nevedeli odpovede a takisto sa aj vstúpi do ďalšieho rokovania s vodárňami a takisto bude potrebné posilnenie čističky odpadových vôd, pretože bola kedysi postavená len na 1000 ekvivalentov a bolo by potrebné ju potom aj rozšíriť. Čiže vlastne na celú Hodrušu, ono keď sa to napojí, tak to všetko pôjde na túto jednu čističku? Malo by ísť na jednu čističku, alebo budú vlastne aj odľahčovacie zdroje tam vybudované. Je to možné, ale to všetko nám dá odpovede na tieto otázky. Tá štúdia a následne aj projektová dokumentácia, aby sme mohli požadovať fondy z Európskej únie. Dobre, no ja som sa pristavil viac pri tomto vodovode, takže čo ešte v roku 2017? V roku 2017 by sme ešte chceli zrekonštruovať športový dom, pretože je dosť energeticky náročný a vlastne na to by sme chceli postaviť celý projekt na energetickej vlastne využitie verejných budov.
a chceli by sme celý športový dom zatepliť, zatepliť strechu, obvodové murivo, takisto výmena okien, výmena elektroinštalácia, výmena vlastne vykurovacovej techniky. A, ale projekt bude komplexný a uvidíme, že ktoré veci budú realizované formou projektu a ktoré by vlastne boli realizované z vlastných zdrojov. Uh-huh. Ale na všetko bude potrebné financie a uvidíme, aký budeme úspešní pri zadávaní týchto projektov na, pre Európsku úniu. Uh-huh. Takže plány sú, je toho hodne, tak už nech sa vám vydarí čo najviac uspieť v týchto projektoch. Projektov je mnoho. Možno, že ešte za zmienku stojí aj to, že v ďalšom projekte sme boli úspešní, čo sa týka bezpečnosti a bude vlastne posilnené tie dve kamery, ktoré máme, o ďalšie kamery, ktoré budú sa inštalovať v obci a ešte jeden merač rýchlosti bude, jeden je už zabudovaný a ešte jeden bude. Boli sme úspešní v tomto projekte a tam sme z ministerstva vnútra získali, čo sme vypracovali projekt ohľadom bezpečnosti týchto ľudí okolo 15 000 eur. Dobre, takže my, teda ja, sa prídem pozrieť, ako sa vám darí v priebehu roka a ľudia teda samozrejme sa môžu tešiť na tieto novinky a novoty v Hodruši. Ďakujem pekne.